Čaute chalani. Maťo a Damian, vaša ségra ma poprosila o message pre vás alebo nejaký komentár toho, čo sa deje. Trpíte a roky riešite Wilsonovú chorobu. Je to z pohľadu medicíny neriešiteľná vec, každopádne od určitého štádia. To znamená, že pokiaľ to veľa ľudí zvládlo, tak to môžete zvládnuť aj vy. Možno ma oslovila preto, lebo vie o tom, čo som riešil ja. Či to bolo horšie, či to bolo lepšie, je v podstate nepodstatné. Tiež som trpel nejakých 10-12 rokov alergénmi a v podstate to vyexponovalo alebo vykulminovalo až do zápalu tenkého čreva dlhodobého. Asi mesiac alebo dva som mal čreva nepriechodné a strava nešla spodom, išla len vrchom. A nebolo to jednoduché. Keď som sa po nejakej operácii akutnej zobudil z narkózy a dozvedel som sa, že mi chýba kus tenkého čreva, tak to nebolo jednoduché. Každopádne viem, že bojujete, že ten boj není jednoduchý, ale z môjho pohľadu nie je vôbec prehraný, pretože veľa ľudí aj z mojej praxe, ktorú robím, trénera, terapeuta, v podstate denne mám 12, 13, 14, 15 klientov, osobne tu v kabinete od Košíc po Prahu, doleteli aj zo zahraničia, online alebo diaľkovo ma kontaktujú, či z Floridy, či z Fínska, či z Anglie, či z Rakúska, či z Austrálie a myslím si, že na jednej strane viem, že ľudia riešia obrovské problémy zdravotné a tá najväčšia pointa je tá, že to riešia a bojujú a nevzdávajú sa. Viem jedno, že ten boj, pokiaľ vyhráte a zvládnete, budete tak silní, ako nikdy predtým. Boj so zdravím, s vlastnou kondíciou je v zásade boj ako každý iný a každý človek počas toho boja to chce vzdať. A v zásade v ten moment, alebo v tých momentoch, tie, ktoré sú najrozhodujúcejšie, určuje, či sa posunie bližšie k adekvátnemu víťazstvu, to znamená víťazstvu adekvátnemu toho problému, ktorý rieši, alebo prehra. Sú len dve možnosti. Každopádne, určité zotrvanie v boji a v nepohode a v nekľude je súčasťou. Chcem vás len podporiť a viem zhruba si to viem predstaviť, čo zvládate. Nemôžem povedať, že to úplne rozumiem a úplne chápem, pretože som si to nezažil. Zažil som si niečo iné. Ale viem jedno, že keď sa budete držať, budete bojovať. Ja týždenne zažívam zvraty v kondícii ľudí, ktorí riešili obrovské veci, obrovské problémy, veľmi dlhé roky. A viem, že keď vyhrajú ten boj a porazia ten problém, do veľkosti toho problému sa stanú silnými. To znamená, je to výzva, je to pomyselná hodená rukavica pre vás a ide o to, či ju zoberete, využijete tú vašu príležitosť, pretože vy buď v tejto veci uvidíte už prehru dneska, alebo príležitosť. Ja hovorím, treba v tom vidieť príležitosť, pretože pokiaľ to zvládnete, tento veľký a obrovský problém, ktorý riešite, pomôžete Mírke v tom, aby ste zvládli danú situáciu, pretože podľa mňa a podľa veľa ľudí šanca je možno menšia, ale je na to, aby sa zvládla. A pokiaľ to zvládnete, budete tak silní, presne do veľkosti toho problému, akože je veľmi veľký. Takže držte sa,
makajte a hlavne to nevzdávajte.